Dobre, takto je, jak urobiť domáci kebab. Pripravíme si tortilu. Môžete si vybrať, aké chcete mäso. Ja som si vybral kuracie. Môžete tam dať trebárs kukuricu, šalát, alebo šeličo, čo chcete. Ja si dám kukuricu, šalát a kečup. A ešte to maso. Dobre, takto sa robí. Potrebujete to maso. Si tam dá to prvé na tú tortilu. Takže takto trebárs. No a takto si to trebárs dať všade. Potom môžete si dať všeličo, čo chcete, aj omačku. Kečup si daj potom, lebo najprv si to daj do mikrovlnky ohriať. No dobre, trošku. tak teraz si dám kukuricu. Ne, to si dáš až potom. No to nebude dobre, keď to budeš mať ohriaté. Ale ja nebudem to dávať ohriať. Daj, lebo tá tortila sa musí dať ohriať, to je lepšie. Ale iba na 30 sekúnd sa to tam, ja som si to tak proplamila. No takto. Čili jak to je, no, jak kráče. Chcem to tam vystriekať. Potom si tam dám kukuricu. Toľko kukurice si dávaš? No, ja ľúbim. Dobre. Potom šalát, ale to som ešte neprichystal, takže potrebujem prichystať. Matej, už máš asi len 30 sekúnd. To si mám dať? Preruším ti to, to sa dá potom pokračovať? Či? Ešte si to mal poradne. Poradne si to mal. A teraz tam dať ten šalát.